Ak urobíš z tohto cviku 6 opakovaní po 6 krát, tak budeš mať oveľa menej bolesti v bedrovo-krížovej oblasti. Robí sa tak, spojíme chodidlá, chytíme obidvoma rukami, sme pri stene a teda najprv zatlačíme kolena 6 krát. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz chytíme predkolenie alebo členky a snažte sa také kývadlo dopredu a späť k stene. Dobre, 2, 3, 4, 5, 6. A tretí cvik, vysunieme panvu, čiže tu sa objaví priestor a späť ku stene. 2, 3, 4, 5, 6. Toto si zopakujte ešte 6 krát a dajte mi vedieť, ako ste sa potom cítili. Pre viac takýchto videí ma môžete sledovať na tejto stránke, prípadne zdieľať tým, ktorých máte najradšej, aby ostali čo najviac zdraví. A nezabúdajte, že mám doplnky výživy, ktoré nemajú chémiu a sú bez umelých sladidiel, vyrábané tu na Slovensku s najlepšími firmami, s najlepšími prírodnými ingredienciami, také, aby pomáhali vám zlepšovať vaše zdravie a celkovo váš životný štýl. Všetko nájdete na www.zora.sk v e-shope. Ahojte.